Dobre, takže príjemný dobrý deň, taký letný horúci prajem všetkým, predovšetkým poslancom, ktorí sú prítomní tu v obradnej sieni mestského úradu, ako aj ostatným prítomným a samozrejme aj divákom, občanom Novák, či už televíznym alebo počítačovým, aj keď teda toto dnešné tzv. Mimoriadne zastupiteľstvo, ktoré sme zvolali, respektíve zastupiteľstvo, ktoré je nad rámec riadnych zastupiteľstiev, nie je vysielané naživo, čiže live, ale bude vysielané zo záznamu, tak ako bývajú všetky tieto tzv. Mimoriadne mestské zastupiteľstva. Otváram teda toto dnešné zastupiteľstvo s tým, že konštatujem, že máme prítomných 3, 6, 8, 8 poslankyň a poslancov mestského zastupiteľstva. Neprítomný je pán poslanec Hajnovič, pán poslanec Trojan a pán poslanec Miština, ktorí sa ospravedlnili. Čo sa týka dnešného mestského zastupiteľstva, program je krátky, má 6 bodov, s tým, že ide väčšinou o technické záležitosti, ktoré potrebujeme vybaviť a preto sme zvolali teda toto mimoriadne mestské zastupiteľstvo. Program je nasledovný, otvorenie, výsledky OVS, čiže obchodnej verejnej súťaže na nebytové priestory vo viacero nebytových priestorov z dome služieb, schválenie oprávnenia primátora mesta k podpisu zmluvy s víťazom verejného obstarávania na vypracovanie projektovej dokumentácie na stavbu zníženia energetickej náročnosti objektu základnej umeleckej školy Nováky. Štvrtým bodom sú rozpočtové opatrenia v rámci tohto roku 2024. Piatý bod materiály z oddelenia výstavby, šiestý bod záver. Tak ako každé tzv. Mimoriadne zastupiteľstvo, ani dnes nie je tu bod informácie primátora, respektíve prihlásenie a vystúpenie občanov prihlásených do rozpravy. Čo sa týka dnešného zastupiteľstva, ako zapisovateľku menujem pani magisterku Revajovú, ako overovateľov zápisnice pána poslanca Gogolu a pána poslanca Rybanského. Môžeme teda prejsť k programu ako takému, ktorý som pred chvíľou prečítal a informoval vás. Pani poslankyne, páni poslanci, máte niekto niečo, čo sa týka návrhu k programu, zmenu, doplnenie alebo niečo podobné? Keďže tomu tak nie je, dávam hlasovať o samotnom programe. Kto je za program, ktorý som prečítal? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak, konštatujem, že všetkými 8 hlasmi sme program prijali. Po vzťahu k návrhovej komisii na dnešné tzv. Mimoriadne zastupiteľstvo návrh z mesta ide v zložení návrhovej komisie predsedkyňou pani poslankyňa Mištinová, členom pán poslanec Včelík a druhým členom pani poslankyňa Džuponová. Má niekto nejakú pripomienku, návrh? Nie je tomu tak, dávam teda hlasovať o zložení návrhovej komisie. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie, konštatujem, že všetkými 8 hlasmi sme aj toto schválili. Pani predsednička návrhovej komisie, poprosím stručné uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch schvaľuje zverejnený program Mestského zastupiteľstva v Novákoch konaného dňa 17.7.2024. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie menovanie overovateľov zápisnice a zapisovateľky z rokovania Mestského zastupiteľstva dňa 17.7. inžinier Michal Gogol a Peter Rybanský, zapisovateľko magisterka Michaela Revajová a schváluje, teda, a návrh na schválenie zloženia návrhovej komisie. Návrhovú komisiu v nasledovnom zložení predseda magisterka Gabriela Mištinová, člen František Včelík a druhý člen pani doktorka Jana Džuponová. Dobre, ďakujem. Môžeme prejsť k druhému bodu, ktorý vlastne odprezentuje pán prednosta. Nech sa páči. Ďakujem. Vážení páni poslankyni, vážení páni poslanci. Čiže
Predkladám oboznámenie mestského zastupiteľstva o výsledkoch o obchodnej verejnej súťaži na nebytový priestor číslo 1 v objekte Domu služieb, súpisne číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Novákoch. Informáciu výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaži o najhodnejší návrh na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenechanie majetku mesta do nájmu nebytový priestor číslo 1 v celkovej výmere 37,25 m štvorcového, nachádzajúci sa na prízemí objektu Domu služieb, súpisne číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Novákoch na základe jej vyhodnotenia schválenou komisiou na zasadnutí dňa 17.7.2024. Víťazným uchádzačom sa stal inžinier Dušan Chilo Izidora Žiaka 1422/19 Turčianskej Teplice. Dôvodovou správou predmetná verejná obchodná súťaž bola vyhlásená dňa 15.5.2024 s možnosťou predloženia súťažných návrhov najneskôr do 4.6.2024 do 13. hodiny. Z tohto termínu bola doručená do podateľne Mestského úradu v Novákoch jedna ponuka dňa 3.6.2024 o 13.53 hodine. Komisia na vyhodnocovanie obchodnej verejnej súťaži na nebytový priestor číslo 1 v objekte Domu služieb, súpisne číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Nováku, bola zvolaná na 17.7. na 15 hodín 15 minút. Na zasadnutí komisie sa zúčastnili členovia komisie, ktorí vyhodnotili súťažný návrh. Následne komisia jednomyselne odporúčila prijať súťažný návrh účastníka obchodnej verejnej súťaži na nebytový priestor číslo 1, a to inžiniera Dušana Chila Izidora Žiaka Turčianskej Teplice. To je objekt číslo 1. Prejdeme k objektu číslo 2. Počkaj, zastavím. Môžeme ťa, pán prednosta. Dobre. Môj názor, bez toho teda, však o tomto sme sa nerozprávali, je to samozrejme na vás, všetky tieto objekty, ktoré ste aj dnes prerokovali na komisii, ktorých členom boli poslankyne a poslanci Mestského úradu v Novákoch alebo mesta Nováky. To ste prebrali, každý jeden návrh je braný separátne, každý jeden ten objekt, nebytový priestor pod číslami od 1 do 6, s tým, že je to v podstate konštatačné, čo sa týka uznesení, lebo sa to berie len na vedomie. Je to aj samozrejme o tom, že teraz či budeme hlasovať formou berie na vedomie za každý jednotlivý nebytový priestor, alebo prípadne to spravíme en bloc. A ak by to bola alternatíva B, teda možnosť B, že en bloc, tak... Nie. Ja dobre, navrhujem, aby tak... každý samostatne, lebo ak by nastali nejaké problémy, aby sme potom nerušili zase celé en bloc, ale jednotlivé tie priestory. Dobre. Takže tým pádom pán prednosta predniesol tento materiál k nebytovému priestoru číslo 1, aj keď je to len teda berie sa na vedomie, otváram rozpravu k tomuto bodu z prítomných pani poslankyň alebo pánov poslancov. Má niekto niečo? Nie je tomu tak, takže poprosím uznesenie pani predsednička a ja dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo Novákoch berie na vedomie informáciu o výsledku vyhlásenej verejnej obchodnej verejnej súťaže na uzavretie nájomnej zmluvy nebytový priestor číslo 1 na prízemí objektu Domu služieb, súpisné číslo 456 Andreja Hlinku. Víťazným uchádzačom sa stal inžinier Dušan Chilo Izidora Žiaka 1422 Turčianske Teplice. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak. Konštatujem, že zobrali sme na vedomie túto informáciu formou uznesenia 8 hlasmi. Pán predseda, nech sa páči, či pán prednosta, prepáč, druhý priestor. Oboznáme mestské zastupiteľstvo o výsledku obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 2 v objekte Domu služieb, súpisne číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Novákoch. Informáciu o výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže najvhodnejší návrh
na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenechanie majetku mesta do nájmu, nebytový priestor číslo 2 v celkovej výmere 36,47 m štvorcového, nachádzajúci sa na prízemí objektu domu služieb súpisne číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Novákov na základe jej vyhodnotenia schválenou komisiou na zasadnutí dňa 17.7.2024. Víťazným uchádzačom sa stal spoločnosť Alfa Topolčany SRO Bernolákova 2476 Topolčany. Dôvodová správa, predmetná verejná obchodná súťaž bola vyhlásená dňa 15.5.2024 s možnosťou predloženia súťažných návrhov najneskôr do 4.6.2024 do 13. hodine. V tomto termíne bola elektronicky doručená do podateľne Mestského úradu v Novákoch jedna ponuka dňa 29.5.2024 o 9.56 hodine. Komisia na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaži na nebytové priestor číslo 2 v objekte domu služieb súpisne číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Novákoch bola zvolaná na 17.7. o 15.15. Na zasadnutí komisie sa zúčastnili členovia komisie, ktorí vyhodnotili súťažný návrh. Následne komisia jednomyselne odporúčila prijať súťažný návrh účastníka obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 2 a to spoločnosťou Alfa Topolčany SRO Bernolákova 2476 Topolčany. Dobre, ďakujem. Čiže je to v podstate to isté. Je to nebytový priestor číslo 2, čiže ten ďalší, kde vlastne sídli očná optika v súčasnosti. Otváram rozpravu. Má niekto niečo? Nie je tomu tak, pani predsednička, poprosím uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie informáciu o výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 2 v predloženom znení. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak. Konštatujem, že 8 hlasmi sme zobrali na vedomie túto informáciu formou uznesenia. Pán prednosta, nech sa páči, nebytový priestor číslo 3. Nebytový priestor číslo 3, čiže informáciu o výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže o najvhodnejší návrh na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenechanie majetku mesta do nájmu nebytový priestor číslo 3 v celkovej výmere 76,78 m štvorcového nachádzajúci sa na prízemí objektu domu služieb súpisné číslo 456 na ulici Andreja Hlinku Novákov na základe jej vyhodnotenia schválenou komisiou na zasadnutí dňa 17.7.24. Víťazným uchádzačom sa stal inžinier Dušan Chýlo Izidora Žiaka 1422 Turčianske Teplice. Predmetná verejná obchodná súťaž bola vyhlásená dňa 15.5.24 s možnosťou predloženia súťažných návrhov najneskôr do 4.6.2024 do 13. hodiny. V tomto termíne bola doručená do podateľne Mestského úradu v Novákoch jedna ponuka dňa 3.6.2024 o 13.53. Komisia na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaži na nebytový priestor číslo 2 v objekte dome služieb súpisne číslo 400 na ulici Andreja Hlinku v Novákoch bola zvolaná dňa 17.7. o 15.15. Na zasadnutí komisii sa zúčastnili členovia komisie, ktorí vyhodnotili súťažné návrhy. Následne komisia jednomyselne odporúčila prijať súťažný návrh účastníka obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 3, a to inžiniera Dušana Chýlu, Izidora Žiaka, 1422 Turčianske Teplice. Dobre, ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Má niekto niečo? Nie. Pani predsednička, poprosím ťa uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie informáciu o výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže o najvhodnejší návrh na prenechanie majetku mesta do nájmu nebytový priestor číslo 3 na predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa niekto. Nie je tomu tak, konštatujem, že 8 hlasmi sme zobrali na vedomie túto informáciu formou uznesenia. Pán prednosta, nech sa páči, nebytový informácia priestor číslo 4. Informácia o výsledku vyhlásené obchodné verejné súťaže o najhodnejší návrh na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenechanie majetku mesta do nájmu nebytový priestor číslo 4 v celkovej výmere 54,48 m štvorcového nachádzajúci sa na prízemí objektu domu služieb súpisné číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Novákoch na základe jej vyhodnotenia schválenou komisiou na zasadnutí dňa 17.7.2024. Víťazným uchádzačom sa stal spoločnosť San Energo SRO Boženi Nemcovej 601/70 Zemianske Kostolany.
Predmetná verejná obchodná súťaž bola vyhlásená dňa 15.5. s možnosťou predloženia súťažných návrhov najneskôr do 4.6.2024 do 13. hodine. Do tohto termínu bolo elektronicky doručená do podateľne Mestského úradu v Novákoch jedna ponuka dňa 30.5.2024 o 13.42. Komisia na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 4 v objekte domu služieb, súpisne číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Novákoch, bola zvolaná na 17.7.2024 o 15.15 hodine. Na zasadnutí komisie sa zúčastnili členovia komisie, ktorí vyhodnotili súťažný návrh. Následne komisia jednomyselne odporúčila prijať súťažný návrh účastníka obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 4, a to spoločnosť San Energo SRO Bože Nemcovej 601/70 Zemianske Kostolany. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Má niekto niečo z poslancov, poslankyň? Nie je tomu tak, pani predsednička, poprosím ťa uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie informáciu o výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže o prenechanie majetku mesta do nájmu nebytový priestor číslo 4 v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem, je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak, konštatujem, že 8 hlasmi sme prijali tento materiál, informáciu formou uznesenia. Pán prednosta, nech sa páči, nebytový priestor číslo 5. Informáciu výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže je najvhodnejší návrh na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenechanie majetku mesta do nájmu nebytový priestor číslo 5 v celkovej výmere 70,22 m štvorcového nachádzajúci sa na prízemí objektu domu služieb súpisné číslo 456 na ulici Andreja Hlinku Novákov na základe jej vyhodnotenia schválenou komisiou na zasadnutí dňa 17.7.2024. Víťazný uchádzačom sa stal spoločnosť Pohrebníctvo Dvonč, spoločnosť SRO Mostová 356/2 Partizánske. Predmetná verejná obchodná súťaž bola vyhlásená 15.5.2024 s možnosťou predloženia súťažných návrhov najneskôr do 4.6.2024 do 13. hodiny. Do tohto termínu bola elektronicky doručená do podateľne Mestského úradu v Novákoch jedna ponuka dňa 3.6.2024 o 17.05. Komisia na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 5 v objekte domu služieb v Novákoch bola zvolaná na 17.7.2024 o 15.15 hodine. Na zasadnutí komisie sa zúčastnili členovia komisie, ktorí vyhodnotili súťažný návrh. Následne komisia jednomyselne odporúčila prijať súťažný návrh účastníka obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 5, a to spoločnosť Pohrebníctvo Dvonč, spoločnosť SRO Mostová 356/2 Partizánske. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto nič. Pani predsednička, poprosím ťa uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Novákov berie na vedomie informáciu o výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže o prenechanie majetku mesta do nájmu nebytový priestor číslo 5 v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem, je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak, konštatujem, že aj túto informáciu sme zobrali na vedomie formou uznesenia všetkými 8 hlasmi. Pán prednosta, nech sa páči, nebytový priestor číslo 6 v dome služieb. Informácia o výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže je najvhodnejší návrh na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenechanie majetku mesta do nájmu nebytový priestor číslo 6 celkovou výmerou 23,87 m štvorcového nachádzajúci sa na prvom poschodí objektu domu služieb súpisné číslo 456 na ulici Andreja Hlinku Novákov. Na základe jej vyhodnotenia schválenou komisiou na zasadnutí dňa 17.7.2024 víťazným uchádzačom sa stal Marian Rus, Horská 1311/8 Partizánske. Predmetná verejná obchodná súťaž bola vyhlásená dňa 15.5. s možnosťou predloženia súťažných návrhov najneskôr do 4.6.2024 do 13. hodiny. Do tohto termínu bol elektronicky doručené do podateľne Mestského úradu v Novákoch jedna ponuka dňa 30.5.2024 o 10.53 hodine. Komisia na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 6 objektu domu služie súpisné číslo 456 na ulici Andreja Hlinku v Novákoch bola zvolaná na 17.7.2024 o 15.00 hodine 15. minúte.
Na zasadnutí komisie sa zúčastnili členovia komisie, ktorí vyhodnotili súťažný návrh. Následne komisia jednomyselne odporúčila prijať súťažný návrh účastníka obchodnej verejnej súťaže na nebytový priestor číslo 6, a to Mariana Rusa, Horská 1311/8, Partizánske. Ďakujem, otváram rozpravu aj k tomuto bodu. Nikto nič, pani predsednička, poprosím uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie informáciu o výsledku vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže o najvhodnejší návrh na uzavretie nájomnej zmluvy. Nebytový priestor číslo 6 v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa niekto, nie je tomu tak, konštatujem, že aj tento nebytový priestor číslo 6 sme schválili. Informáciu formou uznesenia berie na vedomie. Dobre, prechádzame k ďalšiemu bodu programu dnešného tzv. Mimoriadneho zastupiteľstva, a to je bod 3. Schválenie oprávnenia primátora k podpisu zmluvy s víťazom verejného obstarávania na vypracovanie projektovej dokumentácie na stavbu zníženie energetickej náročnosti objektu základnej umeleckej školy Nováky. Tento materiál predniesie takisto pán prednosta, nech sa páči. Čiže uzatvorenie zmluvy o dielo z výťazov verejného obstarávania. Realizácia verejného obstarávania na vypracovanie projektovej dokumentácie pre projekt zníženie energetickej náročnosti budovy základnej umeleckej školy v Novákoch ako zákazky s nízkou hodnotou. Oprávnenie primátora mesta ako štatutárneho zástupcu mesta na uzatvorenie zmluvy o dielo s dodávateľom, ktorý bude výťazov verejného obstarávania v sume v zmysle výsledkov predmetného verejného obstarávania. Dôvodová správa. Dňa 27.6.2024 bolo spustené verejné obstarávanie ako zákazka s nízkou hodnotou na vypracovanie projektovej dokumentácie pre projekt zníženie energetickej náročnosti budovy základnej umeleckej školy v Novákoch, nakoľko náklady na uvedený projekt nie sú schválené v rozpočte mesta, príjmovej i výdavkovej časti je nutné, aby oprávnenie primátora mesta na podpísanie zmluvy o dielo s víťazom verejného obstarávania bolo schválené mestským zastupiteľstvom. Všetko. Dobre, ďakujem. Ja by som k tomuto ešte možno dodal, či už pre prítomných členov poslaneckého zboru, alebo predovšetkým, alebo aj pre verejnosť ako takú. Základnú umeleckú školu máme riešenú v podstate v tzv. UMRI, čiže udržateľný mestský rozvoj Prievidza Nováky, kde sú začlenené aj samosprávy Bojnice a Koš. S tým, že vychádzajú jednotlivé výzvy postupne, ale nevyhnutnosťou k tomu, aby vôbec sa mohla realizovať nejaká rekonštrukcia, v tomto prípade základnej umeleckej školy, kde teda snaha o energetické zvýhodnenie celej budovy, zateplenie plášťa, strechy, výmena okien a podobne. Nevyhnutnou podmienkou je k tomu mať projektovú dokumentáciu, nakoľko postupne a v ostatnom čase, teda v tom poslednom čase sa aj vláda snaží výzvy vydávať a realizujú sa a musia sa realizovať v pomerne krátkom čase a projektová dokumentácia chvíľu trvá, kým sa celá spracuje aj s výkazom výmer, čiže v podstate s rozpočtom, tak je potrebné mať tento materiál celý spracovaný, pripravený, aby potom v prípade, keď výzva vyjde, aby si naša samospráva, naše mesto Nováky mohli uplatniť, zapojiť sa do tejto výzvy a čerpať peniaze aj prostredníctvom toho tzv. UMRU, ktorý som pred chvíľou spomenul, čiže vlastne ten projekt udržateľný mestský rozvoj našich štyroch samospráv v okolí Hornej Nitry. Z mojej strany asi toľko, otváram rozpravu z prítomných poslancov, poslankyň. Má niekto niečo? Pani poslankyňa Franková, nech sa páči. Dobrý deň všetkým. Ja by som chcela teda podporiť vlastne celý zámer zníženia energetickej náročnosti budovy základnej umeleckej školy v Novákoch. Teším sa z tohto projektu a dúfam, že sa podarí celý zrealizovať a držím palce. Ďakujem. Ešte niekto ďalší má nejakú pripomienku, názor alebo čokoľvek? Nie je tomu tak, pani predsednička, poprosím ťa uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie realizáciu verejného obstarávania na vypracovanie projektovej dokumentácie pre projekt zníženie energetickej náročnosti budovy základnej umeleckej školy v Novákoch ako zákazky s nízkou hodnotou a schvaľuje oprávnenie primátora mesta ako štatutárneho zastupcu mesta na uzatvorenie zmluvy o dielo s dodávateľom, ktorý bude víťazom verejného obstarávania a v sume v zmysle výsledkov predmetného verejného obstarávania. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak. Konštatujem, že tento bod, tento materiál sme zobrali na vedomie a schválili 8 hlasmi poslaneckého zboru. Dobre, čiže to máme program, vybavili sme bod 3, nasleduje bod 4, rozpočtové opatrenia na rok 2024. Poprosím ťa, pani vedúca ekonomického oddelenia. Takže máte predložené 3 rozpočtové opatrenia. Číslo 28 sa týka prevodu finančných prostriedkov, a to najmä chceme vybudovať chodník na Novom Cintoríne. Potom nám chýbajú finančné prostriedky na náklady na nakladanie s komunálnym odpadom a takisto ešte potrebujeme dokončiť nejaké práce v revitalizácii vnútrobloku, preto si tam oddelenie výstavby presúva finančné prostriedky. Rozpočtové opatrenie číslo 29. Tu si tiež oddelenie výstavby potrebuje doplniť finančné prostriedky z dôvodu nedostatočného zostatku v položke špeciálne služby na geodetické práce. A posledným rozpočtovým opatrením, to nám prišlo zo základnej školy, dostali bežný transfer zo štátneho rozpočtu v sume 22 357 na odmeny a na odvody. Takže si povyšujú aj príjmy, aj výdavky. Všetko. Všetko z tvojej strany, dobre. Ďakujem. Sú tu teda 3 rozpočtové opatrenia s tým, že na predchádzajúcich zastupiteľstvách, predovšetkým tých riadnych, vždy sme schvaľovali rozpočtových opatrení podstatne viac. Teraz sú len 3. Môžeme teda... Je to na vás samostatne o nich hlasovať, čiže keď zoberieme rozpočtové opatrenie číslo 28, ako ho odprezentovala pani vedúca, otváram rozpravu. Má niekto niečo k tomu z vás? Amblok, hej, za všetky 3. Dobre. Dobre, takže je tu poslanecký návrh pána poslanca Svitka, aby všetky 3 rozpočtové opatrenia 28, 29 a 30 z roku 2024, aby bolo o nich hlasované en bloc. Dávam o tomto poslaneckom návrhu hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak, takže poslanecký návrh pána poslanca Svitka bol prijatý 8 hlasmi. Dobre, budeme o nich teda hlasovať en bloc, ale každopádne aj k tomu 28., 9., respektíve 30. rozpočtovému opatreniu otváram rozpravu, ak sa chce niekto niečo opýtať, prípadne navrhnúť. Pani poslankyňa Džuponová, nech sa páči. Revitalizáciu vnútrobloku, tam sa týka na čo pôjdu peniaze, ako čo sa tam bude robiť? To vám presne neviem povedať, lebo mi poslali len toto rozpočtové. Aj som si pozerala komentár, ale neviem. Dám vám vedieť potom postupne. Neviem, či pán primátor vie. Ideš to doplniť? A nejaké úpravy ešte tam mali byť. Je pravdepodobné, nie som si tiež na 100% istý, ale v rámci rôznych debát aj vo vedení mesta, aj s vedúcimi, pán vedúci oddelenia výstavby toho času čerpá dovolenku, je na dovolenke, ale rozprávali sme sa o tom, že vlastne nebolo súčasťou projektu toho vnútrobloku dlažba, respektíve spodok toho altánku, ktorý je tam postavený. Takže tam by sa mala dávať, neviem, či 4 alebo 6 zhruba dlažba, aby tam nebolo len taký štrk a trávina nerastla. A mal by sa tam osadzať aj nejaký taký smetný koš,
nakoľko zdržujú sa tam ľudia, máme také informácie a robí sa tam neporiadok. Takže z tohto. No nepostačuje to množstvo smetných odpadných nádob, ako je využívaný ten vnútroblok, takže bude sa tam dokupovať jeden smetný kôž ešte k tomu. Toto je tá základná téza toho. Ešte niekto niečo? Nech sa páči. Nikto nič. Pani predsednička, poprosím uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie požiadavku na rozpočtové opatrenia číslo 28, 29 a 30 na rok 2028 a schvaľuje presun rozpočtových prostriedkov v súlade s paragrafom 12 odsek 2 písmeno a zákona 583/2024 o rozpočtových pravidlách číslo 28, 29, 30 predloženo znení. Dobre, ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak. Konštatujem, že 8 hlasmi sme prijali všetky 3 rozpočtové opatrenia. Ďakujem, pani vedúca. Prechádzame k predposlednému, čiže piatému bodu programu a to sú materiály z oddelenia výstavby. Sú tam vlastne dva materiály, tieto predostria prednesie pán prednosta, nech sa páči. Ďakujem. Na základe z toho, že pán vedúci má dovolenku, takže ostalo to na mne. Jedná sa o dva body, sú to vlastne z predchádzajúceho zastupiteľstva, kde boli schválené zámery, tak toto už je ostrý predaj aj to vecné bremeno. Čiže za prvé ideme informáciu o zverejnení zámeru prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Nováky, parcela, čas parcely registrované EKN číslo 50, katastrálne územie Nováky, evidované na liste vlastníctva číslo 3070 ako ostatná plocha o výmere 635 m štvorcových, prospech mesta Nováky, zamerané geometrickým plánom číslo 266/23 zo dňa 12.10.2023 ako parcela registrovaná CKN číslo 776/12, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1 metra štvorcového z dôvodu hodného osobitného zretela v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odseku 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov a v súlade s článkom 8 bod 8.3 odsek 6 písmeno A zásad hospodárenia s majetkom mesta Nováky. Zámer prevodu nehnuteľného majetku mesta schválené uznesením mestským zastupiteľstvom v Novákoch číslo 351/2024 zo dňa 24.6.2024 ako dôvod prevodu nehnuteľnosti s malou výmerou. Odpredaj nehnuteľného majetku mesta ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa ustanovenia paragrafu 9 odstavca odseku 15 písmeno F zákona 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov a v súlade s článkom 8 bodu 8.3 odsek 6 písmeno A zásad hospodárenia s majetkom mesta Nováky ako dôvod prevodu nehnuteľnosti s malou výmerou a to z časti pozemku parcela registrovaná EKN 50, číslo 50 katastrálne územie Nováky evidované na liste vlastníctva číslo 3070 ako ostatná plocha o výmere 635 m štvorcových prospech mesta Nováky zamerané geometrickým plánom číslo 266/2023 zo dňa 12.10.2023 vyhotovením spoločnosťou Geoslužba Prievidza SRO so sídlom Prievidza M. Mišíka 19A ako parcela registrovaná CKN 776/12 zastávaná plocha nádvorie o výmere 1 m štvorcový nachádzajúce sa bezprostrednej blízkosti v nehnuteľnostiam vo vlastníctve žiadateľov rodinný dom súpisné číslo 662 na parcele registre CKN číslo 776/1 a pozemky okolo neho každý v polovici evidovanej na LV liste vlastníctva číslo 1530 katastrálne územie Nováky za cenu určenú porovnateľným trhových cien v celkovej sume 15 eur meter štvorcový prospech Roberta Kluvanca a Marcely Šalgovej obaja trvale bytom Nováky Lelovská 662/15 každý v polovici. Zámer prevodu vlastníctva predmetnou nehnuteľnosťou majetku mesta Nováky z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol zverejnený na webovej stránke, na facebookovej stránke mesta, na úradnej tabuli mesta, na kluet
Zámer schválený uznesením mestského zastupiteľstva v Nováky číslo uznesenia 351/2024 zo dňa 24.6.2024. Dôvodová správa uznesenie mestského zastupiteľstva Novákov číslo 351/2024 zo dňa 24.6.2024 bol schválený zámer odpredaja nehnuteľného majetku mesta ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa ustanovenia paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí z neskorších predpisov a súlade s článkom 8 bod 8.3 odsek 6 písmeno A zásad hospodárenia s majetkom mesta Nováky ako dôvod prevodu nehnuteľnosti s malou výmerou a to časti pozemku z parcely registra EKN číslo 50 katastrálne územie Nováky evidované na liste vlastníctve 3070 ako ostatná plocha o výmere 635 m štvorcových prospech mesta Nováky zameraný geometrickým plánom číslo 266 roku 2023 zo dňa 12.10.2023 vyhotovením spoločnosťou geoslužba Prievidza SRO so sídlom Prievidza aj Mišíka 19A ako parcela registra CKN 776/12 zastávaná plocha a nádvorie vo výmere 1 m štvorcovej nachádzajúci sa bezprostrednej blízkosti nehnuteľnosti vo vlastníctve žiadateľov rodinný dom súpisné číslo 662 na parcele CKN 776/1 a pozemky okolo neho každý v polovičke evidovaný na liste vlastníctva 1530 katastrálneho územia Nováky za cenu určenú porovnaním trhových cien 15 eur za meter štvorcový prospech Roberta Kluvanca a Marcely Šalgovej obaja trvalé bytom Nováky Lelovská 662/15 každý v polovici. Všetko? To je všetko, áno, to je ten jeden. Dobre, ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto nič, pani predsednička, poprosím ťa uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie informáciu o zverejnení zámeru prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Nováky v predloženom znení a schváluje odpredaj nehnuteľného majetku mesta ako prípad dohodného osobitného zreteľa podľa ustanovenia paragrafu 9 odsek 15 písmeno F zákona 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov v predloženom znení. Dobre, ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie. Tomu tak konštatujem, že 8 hlasmi sme tento materiál zobrali na vedomie a schválili formou uznesenia z materiálov oddelenia výstavby ešte teda jeden bod. Pán prednosta, nech sa páči. Čiže mestské zastupiteľstvo. Žiadosť spoločnosti Galileo Art SRO so sídlom Levice, Kalnická cesta 12/831 v zastúpení inžinierkou Gabrielou Šimkovou bytom Prievidza M. Razusa 884/44 o zriadenie budúceho vecného bremena na časti pozemku parcela CKN číslo 6251 zastávaná plocha a nádvorie vo výmere 4032 m štvorcových evidovaný na liste vlastníctva číslo 4759 pre katastrálne územie Nováky, prospech mesta Nováky za účelom uloženia inžinierských sietí prípojka tepla v budúcej výstavbe výrobnej haly. Zariadenie odplatného časovo neobmedzeného budúceho vecného bremena in rem spočívajúceho v povinnosti vlastníka pozemku parcela register CKN číslo 6251 evidované ako zastávaná plocha nádvorie vo výmere 4032 m štvorcových v liste vlastníctva číslo 4759 katastrálne územie Nováky, prospech mesta Nováky. Mesta Nováky ako povinného z vecného bremena strpieť právo zriadenia, umiestnenia, riadného užívania, údržby, rekonštrukcie a prípadných oprav, prípojky tepla a vstup, prejazd a prechod za účelom zabezpečenia prevádzky údržby oprav, odstraňovania poruch, ako aj rekonštrukcie prípojky tepla cez tento zaťažený pozemok. V súvislosti s budúcou výstavbou výrobnej haly na parcele register CKN číslo
3296/5 orná pôda o výmere 2404 metrov štvorcových evidovaných na liste vlastníctva 6238 pre katastrálne územie Nováky na parcele register CKN číslo 4915/1 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1367 metrov štvorcových evidované na liste vlastníctva číslo 6238 pre katastrálne územie Nováky. Na parcele register CKN číslo 5798/1 orná pôda o výmere 862 metrov štvorcových evidované na liste vlastníctva číslo 6238 pre katastrálne územie Nováky, ktorej je žiadateľom ako budúci oprávnený z vecného bremena investorom rozsahu vymedzenom geometrickým plánom vyhodnoteným ku kolaudácii stavby na náklady žiadateľa za podmienky vybudovania stanoviska okresného úradu Prievidza, pozemkový a lesný odbor ohľadne obmedzujúcej poznámky vyznačenej na LVčku číslo 4759 v súvislosti so zákonom vlastníka nakladať s predmetným pozemkom. Rovnako ku kolaudácii stavby za jednorázovú odplatu 20 eur za bežný meter, minimálne však 100 eur za každú prípojku, prospech každodenného vlastníka stavby výrobnej haly budovanej na parcele číslo register CKN číslo 3296/5 na parcele registra CKN číslo 4915/1 a na parcele register CKN číslo 5798/1. Všetky evidované na liste vlastníctva číslo 6238 pre katastrálne územie Nováky ako budúceho oprávneného z vecného bremena spoločnosť Galileo Art SRO so sídlom Levice Kalnická cesta 12/831. Presný rozsah vecného bremena bude špecifikovaný geometrickým plánom ku kolaudácii predmetnej stavby na mestskom pozemku. Spoločnosť Galileo Art SRO má už uzatvorenú s mestom Nováky zmluvu o uzatvorení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena na elektrickú prípojku na parcele CKN číslo 6251 zo dňa 8.4.2024. Všetko. Dobre, ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Má niekto nejaký návrh, pripomienku, otázku? Nie je tomu tak, pani predsednička, poprosím ťa uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Novákov berie na vedomie žiadosť spoločnosti Galileo Art SRO v zastúpení inžinierkou Gabrielou Šinkovou o zriadenie budúceho vecného bremena na časti pozemku parcely registrované CKN číslo 6251 zastávané plochy a nádvoria vo výmere 4032 metrov v predloženom znení a schvaľuje zriadenie odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena in rem v predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak. Konštatujem, že aj tento bod sme zobrali na vedomie a schválili formou uznesenia 8 hlasmi prítomných členov poslaneckého zboru. Tým sme materiály z oddelenia výstavby ukončili. Je tu v podstate už len teda bod záver. Ďakujem prítomným poslankyniam a poslancom, že sa zúčastnili tieto body, ktoré boli dôležité a potrebovali sme ich prebrať, sme schválili a teda ukončujem toto tzv. Mimoriadne zastupiteľstvo v čase 16.46. Ďakujem, dovidenia.